Viete, pri takom bežnom tankovaní na čerpacej stanici človek vníma naozaj len ten najúžší povrch celej tej operácie. Sledujete len tie čísla na displeji stojania, počujete ten plynulý zvuk čerpadla, potom proste platba kartou a odchod. Jasne, pôsobí to ako tá úplne najobyčajnejšia, najtriviálnejšia obchodná transakcia. Presne. Ale ako náhle sa začneme vrtať v tom, čo sa vlastne deje pod týmto povrchom, tak zistíme, že každá jedna kvapka paliva v strednej Európe je konečným produktom neuveriteľne komplexného stroja a je to stroj, kde sa prelína medzinárodná geopolitika, nejaké miliardové technologické závislosti a veľmi tiché politické dohody. A presne preto tu dnes máme na stole mimoriadne rozsiahlu strategickú analýzu, ktorá tento pomyselný stroj rozoberá doslova do poslednej skrutky. Je to naozaj detálny pohľad na to, ako reálne funguje prepojenie bratislavskej rafinérie Slovnaft a maďarského ropného koncernu MOL Group. Čiže nie ide o žiadne bežné správy o nejakých výkyvoch cien benzínu. Vôbec nie. Ide o anatómiu obrovskej mocenskej hry v našom regióne. Dobre, poďme si to teda rozobrať. Našou misiou v dnešnom hĺbkovom ponore do týchto materiálov je pochopiť mechanizmy, ako presne funguje tá pavučina vlastníctva, prečo je tá závislosť na ruskej rope taká extrémne ťažko riešiteľná a vlastne aký vplyv má na túto kritickú infraštruktúru štát. To sú presne tie kľúčové otázky. Ale, a toto musím povedať hneď na úvod, je dôležité nastaviť si jasné mantinely. V týchto analyzovaných materiáloch figurujú mená konkrétnych politikov, rozoberajú sa geopolitické kroky vlád, či už ide o Slovensko, Maďarsko, Ukrajinu alebo Rusko. Presne tak. A nestojíme na žiadnej strane. Analyzujeme čisto fakty, finančné motivácie a logistiku presne tak, ako sú zachytené v predložených zdrojoch. Hej, ten účel je pochopiť motivácie, pretože ak nezrozumieme, prečo tí jednotliví aktéri robia to, čo robia, a to z čisto pragmatického hľadiska, tak by celá táto situácia na trhu s energiami nedávala vôbec žiadny zmysel. Dobre, tak začnime tým úplne najzákladnejším paradoxom. Slovnaft je v takomto kolektívnom vnímaní stále zakodovaný ako kľúčový domáci podnik. A historicky ten príbeh vlastne aj dáva zmysel. Tie korene rafinérie na tomto území siahajú až do roku 1895. Áno, k spoločnosti Apollo. Hej, Apollo. A po jej zničení počas bombardovania v 44. prebral tú štafetu štátny podnik založený v roku 1949. Ešte v 90. rokoch to bola masívna domáca akciovka, ktorá dokonca vtedy pohltila svojho konkurenta, Benzínol. Lenže tam prišiel ten kľúčový zlomový moment, kedy sa táto vyslovene domáca identita začala vytrácať. A to sa datuje do roku 2000. Vtedy sa otvorila cesta pre maďarskú skupinu MOL, ktorá do Slovnaftu vstúpila najprv len ako taký strategický partner. Čiže to nebolo žiadne nepriateľské prevzatie zo dňa na deň? Nie, vôbec. Bola to postupná, plne legálna korporátna integrácia. Pozrime sa na čísla. Do roku 2003 už MOL kontroloval vyše 70% akcií. A od toho momentu sa začali prepájať nielen finančné toky, ale najmä samotné technologické a logistické procesy. Slovnaft sa proste stal integrovaným uzubeným kolesom v oveľa väčšom mechanizme. Počkaj, ale ak mal MOL už vtedy absolútnu väčšinu a povedzme manažerskú kontrolu, prečo sa potom v tej analýze tak veľmi zdôrazňuje rok 2019? Čo zásadné sa tam zmenilo, ak už aj predtým tú firmu v podstate riadili? Zmenila sa tá definitívna vlastnícka štruktúra a hlavne stiahnutie z verejného trhu. V apríli 2019 totiž MOL ponúkol minoritným akcionárom 85 eur za akciu. Išlo o tzv. Proces vytlačenia. Aha, čiže taký ten squeeze out. Presne, squeeze out. Kedy po dosiahnutí určitého podielu môže väčšinový vlastník úplne legálne vyplatiť zvyšných drobných akcionárov. V decembri 2019 sa tento proces uzavrel, akcie Slovnaftu proste zmizli z burzy a MOL sa stal 100% jediným majiteľom rafinérie. Takže dnes tento podnik spracuje 5,5 až 6 miliónov tón ropy ročne, pričom Slovenská republika v ňom reálne nevlastní ani len zlomok promile. Fascinujúce na tom je to, že z hľadiska strategickej infraštruktúry to znamená jeden absolútny fakt, to už nie je štátny podnik, je to súkromný majetok maďarského koncernu. Je to ako keby, ako keby sme si celé generácie budovali a vylepšovali obrovskú, životne dôležitú domácu pevnosť a potom sme úplne odovzdali kľúče od hlavnej brány susedovi, aby o nej rozhodoval sám. Tá pevnosť síce stojí na našom území,
Áno, produkuje palivo pre náš trh, to je pravda, ale tie rozhodovacie procesy o jej budúcnosti, o tom, z akých zdrojov bude čerpať suroviny a kam bude smerovať zisk, to všetko sa deje v centrále v Budapešti. A tu sa dostávame k bodu, ktorý v tých materiáloch pôsobí trochu kontradiktorne. Pretože ak MOL ovláda Slovnaft, logická otázka je, kto vlastne ovláda MOL? Dokumenty uvádzajú, že MOL je nadnárodný gigant, majú 3 rafinérie, produkujú 120 000 barelov ropy denne. Áno, presne tak. Vyše 31% akcií tam vlastnia zahraniční inštitucionálni investori, predovšetkým zo Severnej Ameriky a Európy. Ako je teda možné, že tá istá analýza v Zápati tvrdí, že nad týmto podnikom má de facto kontrolu maďarský štát? Tí zahraniční investori by predsa nejaké priame politické riadenie nedovolili. Tento paradox je ukážkovým príkladom tzv. Kontroly cez zadné dvere. Odpoveď totiž neleží v priamom štátnom vlastníctve, ale v takom špecifickom systéme nadácií. Nadácií. Hej, ten vznikol po maďarskej reforme univerzít v roku 2019. Štát vtedy vytvoril nominálne nezávislé subjekty, tzv. Nadácie, na spravu verejného majetku. A týmto nadáciám štát v podstate bezodplatne previedol obrovské balíky svojich akcií v strategických podnikoch, vrátane MOLu. Ale počkaj, ak to štát previedol na nadácie, tak sa toho majetku formálne úplne zbavil, nie? Formálne áno. Ale ten trik spočíva v tom, kto v týchto nadáciách reálne sedí a ako sú nastavené ich stanovy. Aha. Tieto nadácie riadia doživotne menované správne rady. A do nich boli dosadení ľudia s extrémne úzkymi väzbami na vládnúcu stranu Fidesz. Napríklad, je tam nadácia Májcenas Univerzitaty z Korvini, tá získala 10% akcií MOLu. A predsedom jej správnej rady je Zsolt Hernádi, čo je samotný generálny riaditeľ MOLu. Ďalšia je nadácia MOL Nová Európa s takmer 10,5% podielom, kde je podpredsedom správnej rady Oskar Világi, šéf Slovnaftu. Čiže štát odovzdal ten obrovský majetok do rúk inštitúcií, ktoré síce už nie sú priamo štátne, no riadia ich ľudia lojálne aktuálnej politickej garnitúre. A tým pádom, ak by aj do budúcna prišlo k nejakej zmene vlády, ten strategický majetok ostáva zabetonovaný v rukách týchto správnych rád. Presne o tom to je. Je to systém, ktorý garantuje taký tichý súlad medzi stratégiou korporácie a záujmami štátu bez toho, aby to na papieri vôbec vyzeralo ako štátny zásah. Analýza napríklad spomína dôležité stretnutie maďarského premiéra s generálnym riaditeľom Hernádim v septembri 2022. Tam sa normálne koordinovali postupy ohľadom energetickej krízy. Tá symbióza funguje obojsmerne. MOL chráni záujmy štátu v energetike a štát na oplatku chráni MOL pred vonkajšími hrozbami. No a to vlastne vysvetľuje tú zmienku o rakúskom OMV z roku 2007, ktorú som tam čítala. OMV sa vtedy pokúsilo o nepriateľské prevzatie MOLu, myslím, že ponúkali 14 miliard eur. Hej, 14 miliard. A reakcia nebola len nejaká trhová obrana zo strany manažmentu MOLu. Maďarský parlament vtedy doslova expresne prijal tzv. Lex MOL. To bol špeciálny zákon, ktorý prakticky znemožnil zahraničným subjektom získať kontrolný balík v týchto strategických podnikoch, čiže štát priamo zasiahol do trhu, len aby ochránil svoju korporáciu. Áno. A tá druhá strana tej istej mince sa ukázala neskôr, v roku 2022. Vtedy maďarská vláda veľmi potrebovala peniaze na sociálne programy a uvalila na MOL drakonickú, 90-percentnú mimoriadnu daň z tzv. Nadmerných ziskov. Wow, 90%. Presne tak. A teraz si vezmete, ak by to spravili akejkoľvek inej štandardnej nadnárodnej korporácii, nasledovali by masívne medzinárodné arbitráže a obrovské súdne spory. Jasné, korporácie by sa bránili. Lenže MOL túto daň prijal takmer bez odporu. Je to jasný dôkaz toho, že vedenie tej korporácie proste chápe svoju úlohu v tom širšom štátnom mechanizme. Mimochodom, tá chorvátska aféra z roku 2011 obvinenia z 10 miliónového úplatku za manažerské práva v INA, to len ukazuje, ako agresívnou a politicky prepojenou hrou táto expanzia vlastne je. Dobre, tento teoretický a povedzme právny rámec je fascinujúci, ale poďme sa pozrieť na to, čo sa deje, keď do tejto štruktúry narazí tvrdá fyzická realita. Pretože rafinéria, bez ohľadu na to, kto sedí v akej správnej rade, potrebuje surovinu. Áno, krv do žil. A táto surovina prúni cez ropovod Družba priamo z východu. Dodávateľom je primárne ruský gigant Lukoil. Celé roky to fungovalo bez problémov, až kým sa rúry nezačali používať ako reálna zbraň v geopolitickom konflikte. Družba je, vám pre predstavu, obrovský infraštruktúrny systém. Nás tu zaujíma najmä jej južná vetva, ktorá prechádza cez územie Ukrajiny, ďalej na Slovensko a do Maďarska.
Keď sa po roku 2022 začali uvaľovať tie sankcie na ruské energetické zdroje, Stredná Európa si vyrokovala výnimky s argumentom, že proste nedokáže okamžite nahradiť rúrové dodávky. Ale ten tlak sa stúpoval. A tu narážame na ten moment z júna 2024, ktorý analýza opisuje. Ukrajina uvalila sankcie priamo na ruský Lukoil, zakázala tranzit ropy od tejto konkrétnej spoločnosti cez svoje územie. Očakával by sa obrovský výpadok a kolaps zásobovania. Ale MOL urobil niečo, čo znie až neuveriteľne triviálne. Oni ten sankčný mechanizmus úplne obišli, len proste zmenou zmluv. Ten mechanizmus bol z právneho a logistického hľadiska veľmi, ako by som to povedal, elegantný. Elegantný, hej? Pred sankciami Lukoil vlastnil tú ropu počas celej cesty cez Ukrajinu a odovzdával ju MOLu až na hraniciach Slovenska a Maďarska. Keď ale Ukrajina zakázala tranzit majetku Lukoilu, MOL s Rusmi jednoducho zmenil bod odovzdania. MOL začal preberať vlastníctvo tej istej ropy už na bielorusko-ukrajinskej hranici. Čiže fyzicky tiekli tými istými ukrajinskými trubkami úplne tie isté ruské molekuly ropy, ale na colných a prepravných dokumentoch tu už nebol majetok sankcionovaného Lukoilu, bol to majetok maďarskej spoločnosti MOL. A Ukrajina tým pádom nemohla ten tranzit zastaviť bez toho, aby neporušila dohody s členskými štátmi Európskej únie. Čiže oni doslova len prepísali meno na papieri. To je neuveriteľné, ale to fungovalo až do nedávna. Pretože materiál jasne zachytáva, že táto hra sa definitívne skončila na začiatku tohto roka, január 2026. Áno, presne tak. Ukrajina úplne zastavila dodávky ropy cez južnú vetvu družby. Následky boli okamžité. Veď len pred pár týždňami, 18. februára 2026, musela vláda na Slovensku vyhlásiť stav ropnej núdze. To už nie je len nejaká teória. To je presne ten moment, kedy prestávajú fungovať papierové kľúčky, ísť do tuhého. Vyhlásenie stavu núdze znamenalo nevyhnutnosť siahnuť na štátne hmotné rezervy. Uvoľnilo sa 250 000 tón ropy. Znie to ako obrovské množstvo, ale pozor, pri kapacite Slovnaftu to pokrýva prevádzku na zhruba jeden jediný mesiac. Jeden mesiac? To je hrozne málo. Súbežne s tým sa začali horúčkovito zháňať tankery so surovinou, zo Saudskej Arábie, z Norska, Kazachstanu či z Líbie, aby sa vôbec udržala nejaká produkcia. A tu sa otvára kľúčová otázka celej analýzy. A tu to začína byť skutočne zaujímavé. Pretože zdroje uvádzajú, že celý ten čas existuje alternatíva. Ropovod Adria. Áno, z juhu. Vedie z chorvátskeho prístavu Omišaľ smerom na sever. Ak existuje potrubie z juhu, ktoré nie je závislé na ukrajinsko-ruskom konflikte, prečo sa s takou urgenciou obhajovala neustála prevádzka družby, je to čisto len o peniazoch. Prečo to nebolo len o jednoduchom otočení nejakého ventilu a presmerovaní toku? Tá odpoveď má dve roviny, kapacitnú a finančnú. Adria historicky nebola dimenzovaná na to, aby plne a dlhodobo nahradila družbu pre všetky rafinérie v regióne. Ale tá hlavná bariéra, tá je vyslovene finančná. Analytik Richard Drucker to v materiáloch z tohto roku jasne pomenoval. Tranzitné poplatky cez chorvátsku Adriu sú aktuálne zhruba štvornásobne vyššie v porovnaní s poplatkami za družbu. Štvornásobne? Chorvátsko si je jednoducho vedomé svojej monopolnej pozície v čase krízy a logicky to premieta do cien tranzitu. A to nás privádza k samotnému jadru problému, k anatómii zisku. Pretože vyššie poplatky za tranzit, to je len jedna časť rovnice. Tým úplne najväčším faktorom je cena samotnej suroviny. Dokument detailne rozoberá rozdiel medzi ruskou ropou typu Urals a svetovým štandardom, takzvanou ropou Brent. Presne tak. Kvôli globálnym sankciám a neochote mnohých západných firiem kupovať ruskú ropu, muselo Rusko začať predávať svoj Urals s masívnou zľavou. Tá zľava sa dlhodobo pohybovala na úrovni 30% a niekedy aj viac, oproti cene Brentu. Wow, to je obrovský rozdiel. Pre rafinériu, ktorá dokáže túto zlacnenú ropu nakúpiť, ale tie finálne produkty, teda benzín a naftu, predáva za normálne európske trhové ceny, tam vzniká priam obrovský priestor na zisk. Čísla z roku 2022 to ukazujú úplne brutálne. Rafinačná marža MOLu, teda ten čistý zisk zo spracovania jedného barelu, bežne predstavovala nejaké 3 až 4 doláre. Zrazu vďaka tejto zľavnenej ruskej rope vystrelila na viac ako $30 za barel. Skupina v tom roku vygenerovala príjmy vyše 3 miliardy eur a čistý zisk im vyskočil o priepastných 62%. Lenže tento zlatý vek netrval dlho.
Ako náhle začali platiť prísnejšie sankcie na vývoz produktov a neskôr v rokoch 2024 až do tej súčasnej krízy na začiatku tohto roka 2026 začal viaznúť samotný tranzit, čísla išli strmhlav nadol. Krásne to ilustruje výber spomínanej mimoriadnej dane z nadmerných ziskov, ktorú zaviedlo aj Slovensko. V roku 2022 tento osobitný odvod priniesol štátu takmer 520 miliónov eur. Ale v roku 2024 to kleslo na smiešných 56 miliónov. To je prepad o bezmála 89%. Presne. Ak si to spojíme so širším kontextom, bez ruskej ropy ziskovo spadá. A to radikálne. Dobre, to je ekonomika, ale prečo jednoducho nenakúpia tú drahšiu ropu zo sveta a nezmieria sa s nižším, ale stabilnejším ziskom? Lebo človek by povedal, že v časoch vojnovej neistoty je spoľahlivosť dôležitejšia ako marža, lenže analytici tu upozorňujú, že narážame na tvrdý technologický múr. Znie to, ako by sme mali auto s motorom nastaveným výhradne na jeden typ extrémne lacného paliva z jednej konkrétnej pumpy. A zmeniť to neznamená len natankovať inde, ale znamená to vymeniť celý motor, kým to auto ide po diaľnici, hej? Presne tak. Ten mechanizmus je totiž oveľa zložitejší. Ropa nie je len jedna univerzálna tekutina. Ruský Urals spadá do kategórie tzv. Ťažkej a kyslej ropy. Počkaj, kyslej. Čo to reálne znamená pre tú rafinériu? Znamená to, že obsahuje dlhé, ťažké uhlivodíkové reťazce a obrovské množstvo síry. Rafinéria Slovnaft bola doslova 10 ročia budovaná a neustále modernizovaná presne na tento špecifický chemický profil. Sú v nej nainštalované špeciálne odsirovacie jednotky a masívne krakovacie zariadenia, ktoré slúžia vyslovene na štiepenie týchto ťažkých molekúl na ľahšie paliva. Zatiaľ čo tá ropa napríklad zo Severného mora, ten Brent, to je ľahká a sladká ropa s nízkym obsahom síry. Ako to robí šarapatú systém, ak by sme to vymenili? Obrovskú. Ak do rafinérie nastavenej na Ural spustíte ľahký Brent, tie obrovské krakovacie a odsirovacie jednotky zrazu nemajú čo robiť, bežia na prázdno alebo úplne neefektívne. A naopak destilačné kolóny na ľahké frakcie sa okamžite preťažia. Aha. Celková efektivita rafinérie prudko klesá. Z jedného barelu dokážu vyrobiť podstatne menej využiteľného paliva. Prestavba celého tohto chemického parku na iný typ zmesi vyžaduje stovky miliónov eur a roky práce. Vymeniť zmes znamená doslova za pochodu meniť vnútornosti celej tej fabriky. Čiže aj preto materiály uvádzajú, že napriek snahe spracúva Slovnaft stále len nejakých zhruba 5% tzv. Novej ropy z iných zdrojov. Presne. A práve tento uzol, kombinácia tej ťažkej technológie, ktorá si vyžaduje ruskú ropu a extrémnej finančnej prémie, ktorú táto ropa prináša, to vlastne plne vysvetľuje geopolitické postoje oboch štátov. Jednoznačne. Materiál priamo spája tieto fakty s tým, prečo si maďarský premiér udržiava blízke vzťahy s Ruskom a rovnako to dokumentuje posun v postojoch slovenského premiéra, kde ekonomický záujem na udržanie chodu tejto obrovskej továrne jasne dostal prednosť pred politickými gestami. Štáty jednoducho bránia prísun krvi do svojich najdôležitejších priemyselných orgánov. Že to nás privádza k pomerne znepokojujúcemu záveru z hľadiska bezpečnosti. Máme tu krízovú situáciu, zastavené dodávky v januári tohto roka, čerpanie štátnych rezerv v týchto dňoch. Aké reálne mocenské páky má v tejto chvíli Slovenská republika na to, aby ovplyvnila konanie podniku, na ktorom proste stojí celá jej mobilita a energetika? Takže čo to všetko znamená? Odpoveď v tej predloženej analýze je úplne exaktná. Priamy vplyv štátu je nulový. Nulový. Neexistuje vôbec žiadny zákonný mechanizmus, ktorým by mohol minister hospodárstva alebo premiér prikázať manažmentu Slovnaftu, od koho majú surovinu nakupovať, akým spôsobom ju majú spracovať alebo za koľko majú predávať ten finálny produkt. Všetky tieto kompetencie sedia, ako sme už spomínali, v centrále v Budapešti. Áno, štát disponuje výhradne nepriamými nástrojmi. Môže napríklad meniť daňové zaťaženie, to sme videli pri tom návrhu na 70% osobitný odvod, a môže sa pokúšať o krízovú cenovú reguláciu. V materiáloch sa napríklad spomína reakcia hovorca Slovnaftu Antona Molnára po tom januárovom zastavení dodávok. Uviedol, že namiesto panického zvyšovania cien radšej počkajú deň či dva, aby zhodnotili trend na trhu. Hej, to síce ukazuje istú ochotu spolupracovať s vládou na udržanie sociálneho zmieru, lenže stále je to rozhodnutie súkromného manažmentu. To nie je nejaké podriadenie sa štátnej autorite.
No dobre, ale to znie ako totálna patová situácia. Ak by štát teoreticky chcel získať rafinériu späť pod svoju kontrolu, musel by ju odkúpiť. Ale to by nedopadlo dobre. Analýza jasne definuje, že by to znamenalo frontálny politický konflikt s Maďarskom, nehovoriac o tom, že cena za takýto strategický podnik by bola pre náš štátny rozpočet absolútne likvidačná. A samotný MOL nemá dôvod predávať svoju zlatú baňu. Aký je teda dlhodobý plán tej korporácie, ak čelí scvrkávajúcemu sa trhu? Pretože tie plány Európskej únie do konca roku 2024 úplne zakázali export palívu vyrobených z ruskej ropy do susedného Česka a na Ukrajinu. Ten plán je už dávno v pohybe a tou odpoveďou nie je rozdeľovanie, ale ešte hĺbšia integrácia. Analýza napríklad upozorňuje na schválený projekt nového produktovodu. Akého produktovodu? Ide o 127 km dlhá kotrubie, ktoré má priamo prepojiť juhoslovenskú obec Šahy s maďarskou rafinériou v Szászhalombate, bude mať kapacitu na prepravu viac ako 1 000 000 tón palív ročne. Aha. A napríklad analytik Jozef Badida v zdrojoch konštatuje, že toto prepojenie zásadným spôsobom posilní flexibilitu celej skupiny MOL. Umožní im to voľne prelievať hotové palivá medzi oboma krajinami, presne podľa toho, kde bude práve chýbať surovina, alebo kde budú pre nich výhodnejšie ceny. Čiže namiesto toho, aby sa Slovensko energeticky osamostatňovalo, dochádza k definitívnemu fyzickému zváreniu oboch trhov do jedného nedeliteľného celku, a to všetko pod kontrolou nadnárodného subjektu? Presne tak. Dnešná analýza nám teda veľmi jasne demonštruje, že rafinéria nie sú len nejaké chemické procesy a dymiace komíny na okraji hlavného mesta. Je to uzol v gigantickej geopolitickej sieti. Na jednej strane rovnice stojí plne súkromná spoločnosť, úzko prepojená s maďarskými štátnymi záujmami cez nadácie. Na druhej strane je tá ťažká 10-ročia budovaná technológia vyžadujúca ruskú ropu, ktorá prinášala obrovské zisky. A uprostred toho všetkého sme my dnes, v realite roku 2026, so zastavenou družbou a so snahou prežiť tento stav ropnej núdze. Je to proste dokonalá ukážka toho, ako hlboko dokáže fyzická infraštruktúra a optimalizácia ziskov diktovať pravidlá aj tej najvyššej medzinárodnej politike. Parametre destilačných kolón reálne určujú diplomatické vzťahy v celej strednej Európe. A to vo výsledku núti k jednému veľmi fundamentálnemu zamesleniu, ktoré zo všetkých týchto zdrojov a faktov tak ticho, no o to naliehavejšie vyplýva. Keď o tom, či bude mať štát vôbec dostatok paliva pre sanitky a hasičov, rozhodujú primárne globálne ceny akcií a tiché dohody zahraničných korporácií s ich domovskými vládami, má vôbec v 21. storočí ešte nejaký praktický význam hovoriť o tzv. Národnej energetickej suverenite? To je veľmi dobrá otázka. Alebo sme proste všetci už len zákazníkmi na geopolitickom trhu, kde tie skutočné hranice štátov dávno nekreslia mapy, ale ropovody? Odpoveď na túto otázku už nechávame otvorenú na individuálne zváženie. Náš dnešný hĺbkový ponor je na konci. Ďakujeme za pozornosť a počujeme sa opäť čoskoro.